Ak sa chceš vyhnúť hrdzi na svojom aute, teraz je na to správny čas. Pomaly ale isto nám končí zima, po ktorej máme celý spodok aut vrátane okolia kolies plný soli, čo týchto pár týždňov nevadí, no ako náhle začne byť teplejšie a teplejšie, proces tvorenia hrdze sa urýchluje a čoskoro možno uvidíš náznaky hrdze na blatníkoch, alebo ti začne takto vykúkať von. Dnes ti ukážem postup, ako sa hrdzi vyvarovať a ukážeme si aj jeden produkt, s ktorým svoj podvozok ochrániš na dlhú dobu. Krok 1: daj ručnú, drievko za koleso, ako istota, povol šroby na kolese a zdvihni auto za zdvíhací bod. Krok 2: dáme dole koleso a čo je zaujímavé, aj keď som auto umýval cez zimu a dával som ti tu návod ako na to, tak ku hlbším častiam sa proste nedostaneš a môžeš vidieť, prečo je tento postup taký dôležitý. No a ideme na krok 3, ktorý je zásadný. Dáme dole plastový podblatník a pozri na to prekvapko za ním. Toto je problém skoro na každom aute vrátane Volkswagen koncernu, ktorý má problém vpredu na blatníkoch, čo sme si ukázali aj minulý rok, a pokiaľ tento bordel so solou necháš kvasiť dostatočne dlho, príde Hans Hrdza. Krok 4: umyj vodou, nanes viacúčelový čistič. Pre lacnú a dobrú variantu použij Vinet, môžeš a nemusíš použiť aj Iron na rozpustenie náletovej hrdze, zapracuj kefou a tento moment je top. No a ideme na dôležitý produkt, pred ktorým poriadne blatníky a okolie vysúš, a je to práve karosársky vosk, ktorý na plechu vytvorí vodeodpudivú vrstvu a tým pádom ochrániš svoje auto dlhodobo od hrdze. Ja v tomto prípade používam Cable Grease od Liquid Moly, no akýkoľvek karosársky vosk je dobrý. Nastriekaj, nechaj pôsobiť, výsledok je strašne pekný. Blatník umieme, nahodíme keramiku na plasty. Ak chceš vidieť aj tento postup, daj mi vedieť do komentu, potom už len nahodíme čisté koleso, s čím mi prišiel pomôcť aj Milanko, ktorého máme v coachingu, a vybavené. Vďaka tomuto postupu sa vyvaruješ hrdzi. V ďalších videách si ukážeme prípravu laku pred letom a ochranu materiálov ako vonkajšie plasty. A ak ťa bavia autá a chceš sa o nich naučiť viac, hoď follow a vidíme sa.